Já, da, jak jsem ty vaše, taky profesionálně k fixi. Ale v pořádku. Ok, ok, ok. Ukážem. Ok, ukážem. No. 10 euro vlečím. Ještě viac, viac. Viac, viac. Ukáž. Nikola, viac. Tak si to zpomalí. Ukáž. Jak jste skakali, keď si to zpomalí? Že keď si spomalím, jak si skakali, tak to bude úžasné za Felix. Ja pán som tady na Facebooku. Čo? Ja pán som tady na Facebooku. Nie, ale vážne, lebo... Nie, pán som. Ne, pomalím. Ešte, jak som to aj fotku, ne? Co? Aj Karina môže hrať tam bude, ne? Robiť ňou rozhovor a... Ja... Oh! Ja rozumiem to. Joj! Ďakujem! Zabijem kuła kopczyka. Zabijem kuła kopczyka. Zabijem kuła kopczyka. Co si wymyślał? A? A ja was si ho kupim. A ty si ho kupim. Hey, mám, mám zobrať? Prejme za mňa. Mám to 2 kilové. Nachádzame sa... kde? V Žiline! A... asi si kúpim toto auto. No, urobíme s tebou krátky rozhovor. Aha. Vy ste nedávno prehlasili, že ste Arnold Schwarzenegger. Áno. Čo je na tom pravdy? Všechno. 100% na pravda. Hasta la vista. Dobrý, Ujo. Dobrý. Ako sa máte? Dobre sa mám, a ty sa vedem. Ja sa dobre mám, Ujo. Odkedy ty vieš robiť rozhovory? Ja? Ja som nevidel 6 rozhovorov, som robil iba hranie. Ale! No a... Po anglicky. No pozri, ja so Slovákmi môžem lepšie robiť. Môžem si dovolí aj chytať. Aby som ťa nekopol do guli. Pán Havlík, vidím, že máte cícky. By si zaslúžil. Ale drzí po Fotrovi, to je strašné. Nesta bo ti zlomé vzduchu. No, nepovne. Fajn sa nechýta. Vy to mají v rodině, že? Já jsem počul, že máš rajku nějakou číňanku. Vietnamku. Vietnamku? No. Uha. A stěžuje se mu. Takže proč ho nežiarli? Prestaň. Máš veľa estrogenu, ne? Já rastlý kozy. Já nemám.